Po dlhej zime prišlo prudké oteplenie. V takom počasí sa neoplatí sedieť vo svojom pelechu. Je to obdobie obdivovania skalných útvarov v lese. Býva to hodne neschodný terén, a tak sme našim cieľom pritiahli len všetkého schopné bosorky. Dnes máme v pláne podrobnejšie preskúmať odstrašujúci biely kameň v pohorí Vtáčnik. Východiskom na biely kameň je Nová Lehota. Miesto historických bojov a východisko na bojové pole dneška. Biely kameň. Biely kameň sú vysoké skalné útesy na okraji hrebenia Vtáčnika. Prudko sa oteplilo a rozbehol sa najaktívnejší prírodný cyklus. Aj my aktívne stúpame lesnými cestami ústrety dnešnému dobrodružstvu. Vyššie je ešte sneh. Najprv chceme nájsť biele veže, ku ktorým vedú horolezecké značky. Tu sú a vyzerajú úžasne. Skala Čučoriec. Horolezci o bielých vežiach tvrdia, že sú bezpečnejšie ako riolitové útesy bieleho kameňa a skala je po väčšine pevná a kompaktná. Naše oči vidia niečo iné. Podľa nás sa skalné veže postupne oddeľujú a pomaly rozsýpajú. Aj na pohľad pevné veže majú nebezpečné zlomy, ale šialení horolezci po nich lozia. V sektore Jánošík majú dokonca 4 lezecké cesty. Veže praskajú a oddeľujú sa. Ako by ich držala len sila zvyku. Pozeráme s bázňou na 15-metrové veže.
Napriek bázni obzeráme nádherné skalné veže z každej strany. Hlavný lezecký sektor, amfiteáter. Tu veže ležia jedna na druhej, tam tvoria trojvršie, hentam malé vojsko. Lezieme na plošinu nad vežami. A ty nestoj, ty poď. Ale deravý. Plošina je v skutočnosti tektonická kryha. Mohutné sily ju rozbrázdili početnými trhlinami. Nestabilné podložie spôsobilo, že hora sa trhá a skalný útes sa neustále prehlbuje. To vyzeralo, že je čerstvé. Pozrieť aj ten strop tam, jak nie je. Pod vysokým útesom z ružového riolitu s hladkou stĺpovitou odlučnosťou vzniká mohutné pohrebisko skál. Nad vysokými stĺpmi je však iný svet. Lávový prúd z bazaltoidných andezitov zvetral do stovežatého skalného mesta. Pokúsime sa vyšplhať do skál. Bude to náročné. Skalné veže sú trochu hrozivé, ale zároveň nesmierne krásne. Je tu aj malé okienko.
Dostávame sa k prvým vežiam. Sem ani Ala nevylezie. Túto tvár bieleho kameňa pozná málo kto. Stovežaté. Dobíjame vrchol. Prežili sme to. Bielý kameň vzbudzuje rešpekt aj pri pohľade zhora. Tektonická kryha poklesla hlboko a nad ňou sú bledé steny, ktoré sa postupne zosýpajú. Ani skalné mesto nevyzerá stabilne. Okrajom skál kedysi viedol veľmi atraktívny turistický chodník. Keď sa z vrcholovej plošiny stala zóna smrti so zvetrávajúcimi skalami a zákernými trhlinami, chodník zrušili. Skalné veže osameli a pokorne čakajú na neodvratný zánik. Napriek vedomiu obmedzeného času tejto krásy je to krása majestátna. Majestátna je vlastne celá krajina.
ukážkový rozpad andezitových lávových prúdov a zriedkavý výskyt riolitových telies vo vulkanických komplexoch pohoria Vtáčnik chránia od roku 1973 ako prírodnú rezerváciu. Zdržali sme sa dlho a sme nútení zostúpiť na autobus až do Handlovej. To je veťárka. Prejdeme úpetím veľkého griča. Prekvapenie sme tu objavili už zakonzervované neznáme banské dielo. Neviem tu žena. Pozri, aká ďúra tu, juj. Ani Boh nevie. Baníci ním prefárali prívodný kanál sopky. Populárnemu reťazovému chodníku na Veľký Grič dnes už venujeme len pietnú spomienku. Skalné mesto na bielom kameni nemalo chybu. Ale ani mesto pohárov so zlatým mokom v cieľovej Handlovej. Kľudne aj na budúce.